mohli sme ísť pracovať len na určité miesta, a to tam, kde sa nevyžadovalo, aby sme teda popreli vieru alebo podpísali prehlásenie, že sme vysporiadaní s náboženskou otázkou. To totiž znamenalo, že ak som vysporiadaná s náboženskou otázkou, tak sa zaväzujem, že nebudem navštevovať žiadne bohoslúžby, cirkevné akcie. Ahoj, ja som Jana z kanálu Spojka a vítam vás u 5. a zároveň posledného dielu série o prenasledovaných kresťanoch v Československu. Mali sme niekoľko hostí, ktorí rozprávali o živote kresťanov za komunizmu, keď to nebolo ľahké žiť ako kresťan, a dnes dostaneme ďalšie dieliky do tejto mozaiky. Dozvieme sa zaujímavé veci, o ktorých sme ešte nehovorili. Asi ste poznali, že toto je ďalší diel zo Slovenska. Tentokrát sme v Kráľovej Lehote, v priestoroch Mládeže pre Krista, ktorej ďakujeme za možnosť využiť tieto priestory k natáčaniu. A našim dnešným hostem je pani Albína Beňová. Pani Beňová, vy ste sa narodila pri Bardejove na východnom Slovensku, potom ste študovala ekonómiu v Prešove a pracovala v sociálnych službách. Teraz slúžite v misijnej organizácii Mládež pre Krista a také sa venujete kresťanskému poradenstvu. A pretože rodiny všetkých našich minulých hostí mali skúsenosť s väzením pre vieru, tak sa nemôžem nespýtať aj vás. Má ste niekoho z rodiny uväzneného za kresťanské aktivity? Áno, mala. Bol to môj starý otec, alebo detko, ako sme ho my volali. Totiž ja som nevedela o tom, pretože v čase komunizmu sa tieto veci skrývali aj v rodinách. A ja som sa dozvedela až po páde komunizmu, keď mi to moja mama prezradila. A bolo to asi takto, že bol vydaný, myslím, že to bolo v samých začiatkoch, niekedy v 50. rokoch bolo vydané zákon, nariadenie, že teda občania Československa mali odovzdať všetku duchovnú literatúru alebo zlikvidovať, ale mohli si doma nechať jedine Bibliu a kresťanský spevník, alebo neviem, či to bolo určené aj počtom, alebo nie, ale žiadna iná literatúra v žiadnom dome nemala zostať. No môj starý otec, ten bol odvážny a nerešpektoval, ja si myslím, ako som ho poznala, že on takéto veci veľmi nerešpektoval. No a keď prišla kontrola a domová prehliadka, tá literatúra, aj keď jej nebolo veľa v tom čase, naozaj tej literatúry nebolo, boli to skôr také knihy od autorky Kristýny Rojovej, ktorá v tom kresťanskom svete tu na Slovensku bola veľmi známa, tak nám tie všetky knihy, teda sme museli odovzdať, zobrali, a starý otec ako za neuposluchnutie nariadenia bol uväznený na nejaký čas. Aké to malo dopady na vašu rodinu? No myslím si, že najviac to nejako odniesol môj otec, ako syn toho starého otca. Ten starý otec bol taký odvážnejší a on si aj viac toho preskákal v živote. A myslím si, že na ňom sme nevideli takú traumu z väzenia, ani nič také sme nezaznamenali. Ale otec, áno, ten mal také strachy, ktorým sme my nerozumeli ako deti, a zdalo sa nám, že všetko preháňa. Když to dnes tomu rozumiem, že to boli pozostatky traumy, ktorú on v tom čase prežil. On mohol mať tak okolo 20 rokov v čase, keď bol teda jeho otec, môj dedo, zatvorený, a on sa bál sa asi dôsledkov akékoľvek kontroly alebo niečo, aby sme neurobili, kvôli čomu by sme teda boli takto nejako pranierovaní. Tak on sa naozaj bál, aj keď sme mali nejakú literatúru, čo len nejakú knihu doma, tak stále nás napomínal, že to máme niekde schovať, že to nemá zostať takto len hoci kde položené. Polička, to nepripadalo do úvahy. Zapájal sa potom ešte niekto z vašej rodiny do nejakých třeba i iných kresťanských aktivít? No, čo sa týka takých vecí, ktoré boli nebezpečné v tom čase, tak to bol zase brat mojej mamy, môj ujo, ktorý v 69. roku emigroval do zahraničia na západ
a zbytok svojho života prežil v Monaku, v Monte Carle, odkiaľ vysielal rozhlasové vysielanie, teda kresťanské rozhlasové vysielanie v Transworld Rádiu. Možno ho niektorí starší občania tejto republiky Československa aj poznajú pod pseudonymom Jozef Slivka, to sa skrýval. No ale aj tak sa vedelo, kto to je. Vysielal pravidelne krátke príspevky, výklad Božieho slova, ale bolo to dosť náročné počuť, pretože veľmi fungovali prerušovače, čiže naozaj bolo treba mať dobrý signál a asi aj dobrý rozhlasový prijímač, aby sme to vôbec zachytili. Aj tak to bol problém, no ale nevzdával to. A myslím si, že aj mnohí poslucháči, ktorí v tom čase to bola jediná možnosť takto počuť výklad Božieho slova, tak to nevzdávali a stále pri tých rozhlasových prijímačoch to tak nejako tam štelovali, aby ho počuli, ale malo to svoj zmysel, myslím si, že na tú dobu, áno. No a my sme, tým, že sa vedelo o tom, že máme príbuzného v zahraničí a robí takúto službu nežiaducu pre našu spoločnosť, tak sme boli naozaj v takom zozname tých, ktorí sú nebezpeční alebo podozriví, na ktorých si treba dať väčší pozor. No a my sme to aj cítili. To mi pripomína to, ako sa evanjelium dostáva do Severnej Koreji. To ide také cez rozhlas. A vy už jste zmínila nějaké zoznamy, a tak ma zaujíma, či jste boli nejako kontrolovaní? Áno, to boli, pretože v tomto čase, ak niekto bol v niečom podozrivý, tak samozrejme, že bol na listine podozrivý, kde že tedajšie EŠTB ho oveľa viacej sledovalo, kontrolovalo. A my sme to cítili najmä, keď nám prichádzala pošta, tá bola vždycky otvorená, niekedy v takom stave. Treba dostali sme balík a ten poštár to doniesol ako úplne rozsypaný obsah. V rukách sa pýtam, že čo to je, prečo takto, tak a nech sa idem sťažovať na poštu. Aj bola jeho odpoveď. Nechápala som vtedy, že kto má záujem na tom, aby kontroloval tú poštu. Mne to prišlo také absurdné. Ale po revolúcii, keď som mala možnosť, alebo postrehla jedno vysielanie, kde práve v televízii sa odkrývali tieto veci, tak som to mohla vidieť, že naozaj to fungovalo takto, že až prišla pošta, teda auto s poštou, tak nabehli tam aj eštebáci, tí urobili kontrolu, poštu podozrivých ľudí dali nabok, ostatná sa teda rozdelila a tú prekontrolovanú až následne posunuli ďalej, čiže sme ju mohli dostať, tak to fungovalo nejako. A čo treba by bolo takové, čo by sa nepáčilo v tej pošte? Ja myslím, že ak by prišla nejaká kniha, treba z toho duchovná literatúra alebo niečo v obsahu listu, čo by nejako ohrozovalo našu spoločnosť. Ale my sme si písali čiste o tom, ako sa majú, aj málo sme si písali. Mnohá pošta ani neodišla, treba keď sme mu posielali svadobné fotky, tie sa vôbec k nemu nedostali. A ako ešte inak sa vás osobne dotklo prenasledovanie za vieru? Tak my sme to celkové, čo sa týka našho zapojenia sa, či už v štúdiu, alebo v zamestnaní, samozrejme, že mohli sme ísť pracovať len na určité miesta a to tam, kde sa nevyžadovalo, aby sme teda popreli vieru alebo podpísali prehlásenie, že sme vysporiadaní s náboženskou otázkou. To totiž znamenalo, že ak som vysporiadaná s náboženskou otázkou, tak sa zaväzujem, že nebudem navštevovať žiadne bohoslúžby, cirkevné akcie. A pokiaľ to potom tí ľudia, ktorí to podpísali, zaviazali sa a porušili, tak mali z toho potom, niesli z toho dôsledky, čiže bolo lepšie. A zároveň to bolo lepšie do toho neísť a zároveň to bolo aj také verejné vyhlásenie, že ja sa nechcem vzdať Boha a dôležitosť viery, môj postoj k viere. Týkalo sa to
možná šikanovanie alebo diskriminácia aj vašich študijných výsledkov? Ja som na základnej škole to tak nepociťovala. To bolo do toho 68. roka, tam bolo ešte 67, 68 také uvoľnenie. Na strednej škole už viac. Študijných výsledkov, neviem to úplne posúdiť, či mojich, ale napríklad mala som takú skúsenosť, alebo čo ma šokovalo na strednej škole, keď sme išli po schodoch so spolužiačkou, ktorej zomrel otec a ona v tom smutočnom oblečení mala aj reťazku s krížikom na krku a stretli sme vtedajšieho pána zástupcu a ten jej brutálnym spôsobom to strhol. Sice vrátil jej to, ale povedal, že už nikdy viac to nechce vidieť. To bolo niečo, na čo som nebola zvyknutá na základnej škole. Naháňalo to strach a teda bolo to také zovretie. No čo sa týka študijných výsledkov, si myslím, že to viac odniesli moje deti. A to bolo už tie 80. roky, kde som videla, že naozaj nie sú spravodlivo odmeňovaní, zastrašovaní, nejako necítili sa dobre v tejto škole. A oni to nevedeli pomenovať. My sme si tiež mysleli, že možno ich zlyhanie v učení, ale neskôr sme zistili, že to bolo cielené. To je vlastne veľmi podobné ako to, čo sa dnes deje kresťanom napríklad v Iráne a ďalších muslimských krajinách, kde sa kresťanští studenti treba nedostanú na prestížne univerzity alebo sú práve diskriminováni, čo sa týka štúdia. Takže to sa deje aj dnes. Týkalo sa možná to z nejaké znevýhodňovania aj vašho profesného života? Vy ste zmínila tú sociálnu prácu? Áno, to bolo síce pracovisko, sociálne služby, domov pre mentálne postihnutých chlapcov, konkrétne kde ja som robila. Bolo to zamestnanie, ktoré v vtedajšej dobe nebolo lukratívne, nebolo o neho až tak veľký záujem. A takisto tie podmienky boli počas komunizmu v týchto zariadeniach veľmi ťažké, nízko platené, čiže tam bolo možné sa zamestnať aj ľuďom, ktorí mali aj vysokoškolské vzdelanie, ale nemohli sa uplatniť, ak nechceli sa zrieť z viery, tak väčšinou našli to zázemie práve v takýchto zariadeniach. A čo sa týka takého politického preverovania, keby som to tak nazvala, tak ani nás to neminulo. Podobne ako aj na iných pracoviskách sme museli absolvovať politické školenia, teda ako byť nejakú politickú školu každý rok, raz mesačne. To bolo školenie jednodňové a na konci roka sme robievali skúšky o tom, ako sme to zvládli. Bolo to taká trošku pre mňa komédia, ale výhodu sme mali v tom, že tam, keď sme aj teda boli ohodnotení, tak v tom našom hodnotiacom dokumente nebola tá kolónka, že som vysporiadaná s náboženskou otázkou. Čiže bolo to podobné ako inde, ale to tam nedávali, čiže by sme mohli slobodne navštevovať teda svoju cirkev a vôbec tie tak kresťanské podujatia tie skoro žiadne neboli, iba v rámci cirkvi bohoslúžby. A ako vtedy fungovala vaša cirkev? Tak boli to jedine bohoslúžby, ktoré mohli byť, myslím, že presne v stanovenom čase, schválenom úradom, teda ešte doby už ani neviem, ako sa to volá, nejaký cirkevný, niečo bolo takéto na úradoch, ktoré tie úrady to kontrolovali presne, čo sa v jednotlivých cirkvách deje a bol presne stanovený čas bohoslúžieb, kedy bohoslúžby alebo sväté omše mohli byť a mimo toho už nesmela byť žiadna akcia, čiže bolo to takto nejako obmedzené, ale predsa len sme mohli mať tie bohoslúžby v tom schválenom čase, tak sme chodievali. No a keď sme chceli mať niečo mimo, tak naozaj len tak tajne v malých kružkoch, lebo bol zákaz nejakého zhromažďovania sa mladých ľudí. Čo bolo dovolené, tak mohli sa stretávať rodiny. Tak sme to nejako takto využívali.
Môžete možno konkrétne popísať, ako také stretnutí vypadalo, alebo ako ste to domluvili, aby to nebolo nápadné? Tak väčšinou sme chceli dať dokopy deti, dorastencov alebo mládež, tak sme urobili nejakú menšiu akciu, zvyčajne niekde na dedine, kde to nebolo tak nebezpečné. A boli sme tam aj niekoľkí rodičia, čiže to naozaj sa nedalo tak úplne odkontrolovať. A nejaký taký jednodňový, dvojdňový pobyt sme si dovolili. Nemali sme, nestalo sa, že by sme mali s tým nejaké dôsledky nesli toho, ale pokiaľ by sa na to bolo prišlo, tak by určite tie dôsledky boli. Ako by ste tak popísala tú celkovú atmosféru, v ktorej ste ako kresťania za komunizmu žili? No, myslím, že dostatočne neuvedomovali, v čom žijeme, pretože väčšina z nás, my sme sa už narodili do tohto režimu, my sme nepoznali nič iné. Čiže ako sme v tom rástli, tak nám to prišlo ako prirodzené. Nevedela som si predstaviť, keď som čítala treba z knihu Dicka a kríž, ktorá sa nejako prepášovala v tom čase, že David Wilkerson sa na námestí postavil a zobral si slovo a na námestí kázal. To som si hovorila, to je nepredstaviteľné. U nás niečo také bolo absurdné. A teda žili sme v tom, čo bolo dovolené a takto. Naučili sme sa v tom nejako fungovať. A čo sa týka ešte nás v cirkvi, tak ja som tak vďačná aj za mojich rodičov, aj za mojich kazateľov v tedajšej dobe, lebo oni nás nabadali k tomu, aby sme sa nebali trpieť, nebali stradať a nešli do postoja, že zradíme Boha alebo zaprieme kvôli nejakým výhodám, či už v škole alebo v zamestnaní. Čiže nám to bolo aj také celkom blízke, aj istou cestou takého stradania. A po revolúcii, keď ten komunizmus skončil, ja som nechápala, že zrazu môžeme ísť na ulicu, rozdávať Biblie, alebo no to bolo pre nás úplne absurdné. My sme skoro celých 40 rokov som žila v tomto režime. Chcela by ste na záver divákom niečo odkázať? No, možno to, že aby sa nebali trpieť pre Božie meno, pokiaľ by to bolo treba pre Božie kráľovstvo, aj keby mali čokoľvek stratiť alebo niečo stratiť, lebo teraz sme v inej dobe, kde necítime to prenasledovanie, ale možno, že pre vieru, živú vieru v Boha, možno tiež určité stradanie. Aby som chcela povzbudiť všetkých, ktorí ničím takým ešte prechádzajú alebo zakúšajú, že to stojí za to. A keď sa pozriem spätne dozadu, tak vlastne neviem, o čo sme prišli. A mali sme všetko, čo sme potrebovali. Nebolo to dobre, ale Pán Boh sa postaral o nás a sme prežili vlastne v takom vnútornom pokoji. Nechcem povedať, že ten režim bol dobrý, nebol dobrý. A ja som si to uvedomila nie tak dávno, keď som bola v kine a videla som film Vlny, ktorý bol práve z toho 68. roka. A na konci filmu ja som ostala sedieť a zrazu som cítila strach, ktorý som si vôbec neuvedomovala, že mám. A ja som si uvedomila, že to sú tie traumy z tohto obdobia. Zrazu to vyplávalo na povrch. A vtedy som si uvedomila, že nechcela by som, aby sa to vrátilo už nikdy späť. Asi to. Ďakujeme za tento rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne, ďakujem všetkým. Milí diváci, poslouchali jsme 4 lidi, kteří vyprávěli o pronásledování za komunismu. O pronásledování křesťanů, které se dělo tady u nás. Možná jste to zažili sami, možná znáte někoho, kdo by také mohl vyprávět. Jsou to živá svědectví lidí, kteří tuto dobu zažili a ona už je pro nás minulostí. Dnes se u nás nemusíme bát, protože jsme křesťany. To ale neplatí pro více než 380 milionů křesťanů v jiných zemích. Ty takové situace, a ještě mnohem horší, zažívají dnes. Pokud se o nich chcete dovědět více, můžete sledovat náš Instagramový profil, přidat se do naší WhatsApp komunity nebo navštívit web organizace Open Doors.
Zůstaňte prosím informovaní o tom, co se děje, protože můžeme něco změnit skrze naši modlitbu. A vím, že je to těžká realita a neposlouchá se to snadno a nečte se to snadno a je jednoduché předtím zavírat oči, ale to není to, k čemu nás Pán Ježíš volá. Máme pamatovat na trpící křesťany, protože jsme jako jedna církev, jedna rodina. Týká se to i nás, týká se to i tebe. Dejte nám vědět, co z rozhovoru vás nejvíce zaujalo nebo zasáhlo, nebo jestli sami máte nějaký podobný příběh. Klidně nám napište na Instagram nebo nám můžete napsat i nějakou otázku, moc rádi od vás uslyšíme. Na závěr bych chtěla poděkovat všem, kteří se zapojili do tohoto projektu, věnovali svůj čas, energii a dovednosti. Moc si toho vážím. Všichni to dělali dobrovolně a to je cenné. Bez vás by tohle nevzniklo. A také bych chtěla poděkovat Pánu Bohu, který nám dá možnost uskutečnit tento projekt a který je dobrý úplně za všech okolností. Jeho podstata se nemění tím, že jsou křesťané pronásledováni a tím, že se dějí těžké věci. To nemění nic na tom, že Pán Bůh je dobrý a že můžeme k němu přicházet stále. Takže se s vámi, milí diváci, pro tuto chvíli loučím, ale služba tohoto kanálu pokračuje nadále.